Takže jo ľudia, ja vás vítam od ďalšieho videa. Do toho som zapol tú hru, lebo tu je dosť na ňu Wi-Fi. Videl som oferku, že yes, 42 random start dropov a 7 megaboxov. Takže poďme začať start dropmi a megaboxy si necháme na potom. Let's go, prvý start drop. Pohodlne niečo normálne. Poďme sa powerpointy, super. No myty, konečne. To niečo. O, pina pokal, ok, nice. Super. Čakaj, powerpointy samozrejme, že? No, megaboxy sú samozrejme lepšie. Proste toho vieme sa dohodnúť tak. Proste zo 150 chodí. Epic, tu ešte asi nemali na začiatku. Ale čo bolo tých 100... wow, legendary. OK. Ja som bravo toľko nestihol pozrieť. Ako hovorím, je tu dosť zlá Wi-Fi. Aha. Global Fame 2. Nice. Aha, player ikonka. To som rád za to. Takže aspoň niečo užitočné do Fameu. Viem, že má prísť nejaký nový brawler, legendárny. Neviem ako kreditov tu sa hodí. Nejaký legendárny brawler. Hovorím, dal to, som nepozeral, lebo buď som proste niekde prejdel, lebo táto Wi-Fi ma fakt nejde. Veľmi dobre. Powerpointy, super. Speedrunner. Legend! Kámo, druhý legendary za 42 star dropov. To je nice. Toľko mi padlo asi za 100. No poď, niečo dobré. 1000 kreditov. Počkaj. To si robíš srandu. Global Fame 3. A pin. Oh my god. Tak toto je inak dobré. Meteik, okej. 500 coinov. Coiny sa vždycky hodí. Ďalšie coiny. Epic. Powerpointy. To je šické. Skoro som kúpil Ember. A tu je tých 7 megaboxov. Ježiši. Let's go. Ideme na megaboxy. Zaujíma ma, čo mi padne. 4, okej. Poď gemy. Áno. Gemy sa hodia. Tie sú fajné. 5, ok. Gemy! Wow. Tu je nejaký skin a pin k tomu, ne? OK, počkaj, to svieti. Ináč to som chcel, tento sa nepáť, ale tam jednotka svieti. Dobre. Skin na Colta, takže 2 skiny z jedného megaboxu. Teda, no vlastne hej, ale otvoril som už viac. Ale proste, koľko som otvoril? 3 a z toho 2 skiny, takže za mňa pohoda. A 6 gemov, ok. To je nice. 9 gemov, no tak dneska zarábam nejakého, musím povedať. Ďalšie gemy. Plus 2100 token doublerov, ty kokos. Aha, svieti tam 2. No daj. To je skin na Franka, tak mám jedného a mám aj druhého, to bude asi 3, áno. Takže mám obidve varianty tohto Franka. Neandertalského. Teraz len 3. Mohli vypadnúť, áno, gemický. To je všetko? Yes, to je všetko. A to by bol aj z tohto videa všetko, dali sme proste Global Fame 3. Nevšimáte si toto, ani toto. Nemám často proste hrať, ale možno pohantím trošku a dám aspoň ten Diamond. Ako pekný skin v pravú páse musím povedať na Sandy. Ten sa mi páči a vám dal to.
to je tiež ideálne. A ja si myslím, že z tohto videa by to bolo všetko. Na u ďalšieho videa. Čau, čau, čau.